Veľmi rada, že ste si dovolili, že ste prišli k nám práve v tomto mesiaci, ktorý je taký známy jednak ako deň stárnutia, deň pre starých mesiac, hej, pre starších. A strašne sa mi páči práve ten názov váš Strieborné hlavy. Keď sa pozrieme, síce u nás aj kaderníci veľa urobia, ale tie sivé vlasy predsa len sú vidieť. No a ten váš projekt vlastne zasahuje úžasne širokú škálu od tých malých detičiek, chorých detičiek, zdravých, cez zdravotníctvo, školstvo a až po šport vlastne. Tak do určitej miery sa ma to týka, lebo som lekár a tiež učiteľ, takže tu som už 15 rokov a prešla som od tých začiatkov a môžem povedať, že to rastie úplne aritmeticko-geometricky, možno, že aj inak ešte, hej, jednak čo do počtu, ale myslím si, že si nemôžeme sťažovať ani na náplň a výber učiteľov, profesorov, že sú to ozaj vždy tí najlepší. A tak nás aj niekedy mrzí, že nejaký ten priestor sa hľadá a že sa niekedy aj nenájde. Ale chcela by som sa práve dotknúť toho, ako ste spomínali, aj to zdravotníctvo, tie lieky, ktoré my ako pociťujeme tiež stále drahšie a drahšie. Ja ako lekár som nikdy pre seba lieky nepotrebovala. Teraz už keď som staršia, tak viem, že všetci už ich sem tam potrebujeme. Páči, že začínate od malých detí, v podstate od chorých detí, ktoré sú nevinné a nevieme, za čo trpia. Niekedy, bola som v Kováčovi, videla som, ako tie malé detičky po Brne, áno, tiež musia brať drahé lieky a v podstate chodiť do tých kúpeľov, čo rodičov istotne, že zaťažuje. Vieme, že ste rodina športová, zvlášť pán prezident je tým známy a myslím, že veľmi pekne sa to zasahuje, teda zasahuje sa aj do toho športu. Ten golf je jeden z najdrahších športov v podstate a možno povedať, že tie trávniky na udržovanie a to všetko, všem na druhej strane veľmi aj zdravý šport, lebo je na čerstvom vzduchu, je to pohyb primeraný, není to nejaký extrémny pohyb, ako je gymnastika, ktorá niekedy ničí. My sme tu v Univerzite 3. veku seniori, ktorí nechceme ostať sedieť doma a máme záujem ešte naďalej rozvíjať aj svoje intelektuálne schopnosti, aj vôbec pohybovú zdatnosť, lebo jedno ide ako si s druhým. A samozrejme, tak je to na celom Slovensku, veď pani doktorka o tom hovorila, že až 12 univerzít 3. veku je na Slovensku, a len tu na našej univerzite, pri Univerzite pri Univerzite Komenského je až 1500 poslucháčov. Ale aj dnes sme videli, že teda nastáva tu ten problém, že sa už pomaly nezmestíme k univerzite. Aj dnes sme až do posledných minút pripravovali miestnosť, aby sme vôbec mohli toto krásne podujatie urobiť. Tak by ma tak trochu zaujímalo, či máme možnosť aj v tejto veci nejako sa ďalej rozvíjať a či nebudeme aj my postupne odsúvaní niekde mimo. Lebo trochu ten problém a tú obavu naozaj máme. Ja verím, že nikdy z Univerzita 3. veku neodíde, že tu budete mať vždy to domovské právo byť a budete. Ale určite ekonomická situácia a pripravovaný vysokoškolský zákon obsahuje určité zmeny a má úmysel finančne viac poplatiť vôbec štúdium. Keď majú študenti platiť nejakým spoločnostiam, ktoré vyberajú od nich na to a polovicu si nechajú, polovicu dajú v škole, možno to nie je celkom dobré riešenie, tým sa aj argumentovalo. Keď by sa našiel hodný model na ten príspevok na štúdium, kompenzácia zase v pôžičkách, v štipendiách. Pôžičky sú dosť zložité, pretože koľko tých v dennom štúdiu skončia a hneď sa nezamestnajú, aby už mal pôžičku na krku splátku. Je to zložité. Verím, že sa nájde predsa len taký kompromis v tom novom zákone, aby
aby sa to dalo utiahnuť. A to, že budú sa prípadne nejak spoplatňovať aj tie univerzity 3. veku, zámer je určite čo najdlhšie to oddialiť, ale ak by k tomu došlo, tak určite to spadne aj sem a ja verím, že aj v dôchodkoch sa urobí zmena, pretože pri tejto životnej úrovni s takými dôchodkami, aké sú, je ťažko len vyžiť a nie čo to podnikať. Čo najmenej podnikať, nie že... Univerzita 3. veku bola súčasťou, aby sme na to hrdí, že máme tak široké spektrum proste aj seniorských poslucháčov. Len na druhej strane zase si musíme uvedomiť, že Univerzita Komenského ako budova bola projektovaná na istú budova bola projektovaná na niečo iné, ale v začiatkoch, keď sa tu usídlila ako škola, tak tých poslucháčov bolo, ja z hlavy to momentálne neviem, ale možno 10. Nám z roka na rok narastá proste počet denných študentov, riadnych študentov a tie priestory sa žiaľ nejako rozpláčať nedajú, takže z toho vznikli tie problémy. No, snažíme sa to na vedení riešiť, len ťažko je riešiť tam, kde tie priestory proste nie sú. V žiadnom prípade nemáme záujem vás pustiť alebo niekam k nejakej inej, pričlení alebo čokoľvek, len či sa to bude dať riešiť v rámci tejto budovy, no to je veľký problém. Otvárala, tak sa platilo 100 korún na rok, platili seniori, z čoho boli dávané symbolické odmeny lektorom. Dnes platia seniori 1000 korún na rok a musíme si zarobiť aj na plat nás, organizátorov, teda my už nie sme platení z finančných prostriedkov rektorátu, takže tí seniori vlastne sa zbierajú aj na môj plat konkrétne. Ja som si vytlačila správu o plnení Národného programu ochrany starších ľudí za rok 2004 a by som sa vrátila k tomu, čo ste hovorili, že zvyčajne sa nájdú prostriedky na to, aby vznikol určitý projekt. Takisto tu je za rok 2004 písané v oblasti výchovy a vzdelávania Ministerstvo školstva Slovenskej republiky podporuje vznik univerzít 3. veku. My sme boli podporení tak, že v roku 1994 sme dostali 1 000 000 korún na technické vybavenie, ale žiaľ za 10 rokov nám už toto vybavenie všetko odchádza, už veľké epidiaskopy, aby sme nosili meotary, všetko teda sa snažíme udržiavať v chode a opravujeme. Ale napríklad máme veľké problémy s počítačovou učebňou. Tu máme príklady, tiež som vám urobila kópie z Českej republiky, sú univerzity 3. veku podporované z rozvojových projektov Ministerstva školstva, kde vlastne každá univerzita 3. veku ten svoj program preformuluje do tej podoby projektu a 20 miliónov korún ročne vláda venuje univerzitám 3. veku v Českej republike. Sú raz tak veľkí, takže nám keby dali 10, polovicu, boli by sme spokojní. Tu je za rok 2003, za rok 2004, ja vám to venujem. A taktiež napríklad študenti dostali počítačovú učebňu. My vieme, už od minulého roku zápasíme s problémom. My deň pred začiatkom kurzu počítačov našich seniorov sme nemali ešte hotovú učebňu. Takže žiaľ, to sú naše najbolestivejšie miesta a keby vláda si dala aspoň trošku do vienka, keby sa niekto o nás začal starať, totiž nikto nás nepodporuje ako univerzity 3. veku. My sme realizovaní v rámci zákona o ďalšom vzdelávaní. Boli sme pôvodne podľa vysokoškolského zákona, teraz už podľa zákona o ďalšom vzdelávaní, takže vlastne aj tie centra ďalšieho vzdelávania si majú na seba zarobiť, ale žiaľ, toto je taká sociálna skupina, ktorá nemôže donekonečna platiť viac a viac, aby sme si mohli kúpiť nový Xerox, aby sme mohli učiteľovi, kúpiť si jeden projektor, aby tá výučba proste bola. Aj dnes, tesne pred výučbou sme hľadali možnosti, takže ozaj máme hlbšie problémy, ako sa možno zdá na vonok. Ste vy urobili taký materiál, kde by ste mali prehľad, ako v okolitých krajinách funguje podpora univerzitám 3. veku a trošku viac tlačiť na príslušné miesta, na ministerstvo, na komisiu pri parlamente.
že by aspoň bolo počuť a do povedomia by sa to dostalo, že niečo sme pozadu. Prečo nie sme aspoň na tej úrovni, ako je to v Českej republike? Bolo by to samozrejme, aby sme aspoň tak boli, keď nie lepšie, keď je to v susedných krajinách možno lepšie. Nemám o tom prehľad, čiže ja by som vám doporučila venovať sa tejto otázke a či už budete pod univerzitou alebo pod ďalším vzdelávaním, aby tá pomoc určitá sa vám dostala. Ja som presvedčená, že keby sa trošku štátna správa zoštihlila, že by bolo na podporu univerzity 3. veku, pretože má to opodstatnenie, má to zmysel. Mnohí z vás svoje vedomosti ešte viete využiť a poskytnúť pomoc. A určite aspoň snahu a urobiť nátlak trošku, aby to bolo v povedomí a aby sa s tým aj niečo urobilo. Microsoft má projekt pre seniorov. Neviem, či ste boli s nimi v kontakte. Oni vyslovene majú takýto projekt, takže bolo by dobre sa spojiť s Microsoftom Slovensku a s nimi sa porozprávať, pretože je to jeden z ich projektov, cieľový projekt, takže tak inšpirujúco, takú inšpiratívnu myšlienku vám dávam v tom. Žiadna reakcia, žiadna odozva, takže kým sa to nedostane nejak do nejakých predpisov, nejakého zákonu, nikto dobrovoľne nič nezačne určite každý nezoberie, pretože on by musel dať svoje prostriedky finančné, ktoré na túto činnosť pridelenú nemá. Takže ťažko je naliehať na mestskú časť, ale treba si od vrchu začať a zdôrazňovať, že tá podpora je mala by byť adekvátna tomu významu. Aj pri osobnom živote a optimizmu. Je to zložité, ale snad sa to pohne trochu dopredu. Dovidenia.